Vítajte pri sledovaní inštruktážneho videa pre obsluhu set-top-boxov. Časť Mozaika. Pri takom obrovskom výbere, aký nám ponúka televízia Antik Telekom, či už televíznych alebo rozhlasových programov, je niekedy naozaj ťažké vybrať si podľa svojej chuti. A práve preto prinášame službu Mozaika. Mozaika v sebe sústreďuje tie najsledovanejšie televízne kanály podľa našich štatistík a zobrazuje ich na jednom obraze. Tým nám uľahčuje výber. Aktiváciu služby Mozaika môžeme previesť dvoma spôsobmi. Prvý spôsob je spôsob priameho zapnutia prostredníctvom jediného tlačidla na diaľkovom ovládači, ktorý je umiestnený v spodnej časti diaľkového ovládača, označený symbolom mozaiky. Druhý spôsob jej zapnutia sa realizuje štandardne cez základné menu, položku kanály a podpoložku Mozaika. V jednej mozaike je umiestnených 17 populárnych kanálov, v rámci ktorých sa posúvame prostredníctvom smerových šípok. V pravej dolnej časti sa nachádza detailný popis o práve vysielanej relácii na kanále, ktorý je aktuálne označený žltým kurzorom. Takýmto spôsobom vieme veľmi rýchlo zistiť aktuálne vysielanie na najsledovanejších kanáloch v našej ponuke. V prípade, ak sa vám vysielanie niektorého kanálu zapáčilo, priamo z mozaiky sa môžete do jeho vysielania prepnúť a pokračovať tak v sledovaní tohto kanálu. Prepínanie medzi jednotlivými mozaikami je tiež veľmi jednoduché. Smerovými šípkami vpravo a vľavo sa na diaľkovom ovládači preklikáme na grafický smerový symbol, či už ľavý alebo pravý, a opätovným stlačením smerovej šípky alebo tlačidla OK sa veľmi rýchlo dostaneme na nasledujúcu alebo predchádzajúcu obrazovku, ktorá obsahuje ďalšie v mozaike zoradené kanály. Vypnutie mozaiky prebieha štandardným spôsobom s tlačením tlačidla Exit na diaľkovom ovládači. Spoločnosť Antik Telekom vám želá správny výber kanálu.